Čaute, motorajdiaci, vítajte pri ďalšom pokračovaní rubriky MR Tipy. Je to také kombinované video, trošku si dačo povieme o ergonomii na motorke na cestovnom endure, ako sa dá jednoducho bez nejakých veľkých investícií trošičku prispôsobiť na vaše potreby. A trošku je to aj otázka, teda vlastne odpoveď na otázku jedného z vás, ktorý sa pýtal konkrétne na Transalpe, keďže som ho tu mal, že ako sú tie riaditka nastavené a či sa dá s nimi hýbať. Takže sa dneska na to pozrieme. Najprv, čo sa týka tej ergonomie, mnoho ľudí vlastne sadne na motorku, postaví sa prvýkrát do stupačiek a má hneď pocit, že potrebuje zvyšovať tie riaditka, že sú proste nízko, hej, keď on jazdí v stupačkách. To už sme si, tuším, že aj hovorili, že vlastne v stupačkách na motorky sa nejazdí takto, hej, že teraz vidíte, že tu mi chýbajú 5 cm, to je vlastne v prvom rade nesprávny postoj jazdy v stupačkách, ale že tieto riaditka sú na tú moju postavu, mám tých 180 cm úplne ideálne, pretože keď idem v teréne, mierne pokrčím tie nohy, tými kolenami tú motorku chytím, lakte takto hore dopredu a viem teraz s tou motorkou dobre pracovať a tie riaditka, čo sa týka výšky, sú perfektne ergonomicky. Čo mi trošičku vadí, konkrétne v prípade tohto Transalpu, je, že sú ako keby príliš blízko pri mne, lebo keď jazdím, povedzme, že idem pomerne že rýchlo, nahnem sa dopredu, tak vidíte, že už ich mám niekde tu a chcel by som ich mať viacej vpredu. Toto tu je teda aj vec hodne nastavenia. Neviem, prečo práve tento Transalp, keď som na ňo sadol, tak tie riaditka mal nastavené celkom šikmo k jazdcovi. Aj táto malá zmena vie veľmi dobre pomôcť. Ja som si pre toto video samozrejme priniesol dvoch pomocníkov a povieme si dneska niečo o nastavení práve toho natočenia riadidiel. Máme to chytené pomocou týchto štyroch imbusov. Ak ste si všimli, pri niektorých iných motorkách, iných modeloch máte tuto na predstavcoch také risky a máte risky aj na samotných riaditkách. Máte tam niekoľko tých poloh, ktorých si to môžete dať. Honda v štandarde to takto nerobí, ale to neznamená, že je to nepohnutelné. Hej? Takže stačí nám mať vo vrecku jedného kamaráta inbus, tak treba postupne vlastne povoľovať na striedačku všetky štyri. Niekedy to treba trošku viac povoliť a uvoľniť, pretože tam sú aj také drážky, také ryhy, vlastne, aby to držalo, aby keď sa to utiahne, aby sa tie riaditka za jazdy nepretáčali. Už vidíme, že sa to pohlo. Hej, tak. A teraz vlastne si vieme tú polohu nastaviť a vidíte, že tých možností toho nastavenia je viac. Čo nás limituje, je však krajná poloha. Hej. Jedna vec je, aby riaditka nenarážali niekde tu, do nádrže, a druhá vec, aby sa nedotýkali tu. Čiže treba nájsť takú polohu, ktorá je, povedzme, keď chceme, čo najviac vpredu a zároveň nenaráža. Hej. Takže to je, myslím, že táto. Ja si to pritiahnem trochu v tejto polohe. Vidíte, že ešte ak to priťahujem, tak sa to mení. Vyskúšame aj druhú stranu. Tu je to v pohode. Tak. A keď si všimnete, triaditka hodne išli dopredu oproti tej pôvodnej polohe. Zasa doťahovať na striedačku pekne, aby rovnomerne vlastne dosadali, povedzme, po štvrťotáčke alebo pokoľko hornú, spodnú. Nemusím to ešte na fest. A vidíte, že mám úplne iný postoj, aj keď sa nahnem dopredu. Samotné riaditka oproti tej pôvodnej polohe, keď boli sklopené, išli aj trochu vyššie a celkovo ich mám teraz aj ďalej od seba. Samozrejme, každý sme rôzny ako jazdec, preto tu tá možnosť je. Niekto má dlhšie ruky, niekto má kratšie ruky. Jedna vec je posediačky, druhá vec je, ako vám to sadne posediačky, postojačky. Takáto malá vec vám vie veľmi zmeniť vlastne celkovo tú ergonómiu na motorke. Keď sme išli s Afrikami do Tuniska, toto bola jedna z prvých vecí, ktoré sme si s Ferom na tých motorkách urobili, a presne sme ich dvihli, tie riaditka, čo najviac dopredu. Čo je však dôležité, pri takomto sklopení riadidiel sa zmení aj ďalšia vec, a to je sklon páčiek. Na to potrebujeme druhého pomocníka, aby sme si to narovnali. A to sa dá vlastne urobiť pomocou týchto šrob. Takže ukážeme si to na tejto plynovej strane, tu nám to zároveň drží aj spätné zrkadlo. Povolíme. A páčku vlastne aj s blastrom vieme natočiť. Ako si to nastaviť? Samozrejme, počas jazdy po sediačky by sme mali mať tie páčky tak, aby sme mali voľne položené ruky, v podstate, že vodorovne, prípadne mierne dole.
v tej polohe vybranej si to vlastne zafixujeme. Tu si treba tiež nájsť nejaký kompromis medzi jazdou po sediačky a vstupačkách, čo tiež hneď ukážem, pretože príliš vodorovne umiestnené páčky znamenajú, keď sa postavím, teraz to mám tak provizorne dotiahnuté, keď sa postavím a som vpredu, tak vidíte, že máte veľké zalomenie tejto dlane. Kto veľa jazdí v teréne, možno je mu vyhovujúcejšie si tie páčky dať dole. Keď už to máme povolené, môžem vám ukázať ešte jednu vec. Ak prijete sem bližšie s kamerou, štandardne tá páčka je bez nastavenia v prípade tejto motorky. A vidíte, že čo sa týka spojky, tak stláčam tú páčku v tejto polohe. Hej. Samozrejme, keď ju skúsim stlačiť tuto na konci, tak to ide o veľa ľahšie. Samozrejme, je nám to jasné kvôli tomu, že čím ďalej tú páčku budem chytať, tak tuto to ide najťažšie a tuto to ide najľahšie. Ak máte s tým problém, samozrejme, napríklad Transalp má novú spojku Assistant Slipper Clutch, čiže je to ten anti-hobaj s tou samosfornou funkciou, takže tam veľmi mäkké pružinky a fakt sa ovláda ľahučko. Ale napríklad na starších motorkách môže byť niekedy dobrým nápadom vyskúšať, ak je to možné, posunúť tú páčku trošičku, aj centimeter, aj dva, smerom dovnútra riadidiel, to čo teraz robím. Teraz som to naozaj posunul asi o centimeter. Platí to presne pre ľudí, ktorí majú povedzme, že dostatočne dlhé prsty, aby dočiahli na tú páčku, ale zároveň chcú využiť to, že budú mať oveľa väčšiu silu vlastne a naozaj sa potom tá spojka dá ovládať aj jedným prstom. Vidíte, že je to veľký rozdiel, či ju chytím tu, alebo ju chytím tu. Keď máte dostatočne dlhý prst na to, tak vám to potom hlavne v teréne môže pomôcť a pomohli sme si vlastne len vysunutím o 1 cm. Presne to isté sa dá spraviť na druhej strane. Takisto je dobre si nastaviť sklon páčiek na seba, na cestu, povedzme, že vodorovne, na jazdu v stupačkách. Je dobré, aby ten uhol tých rúk nebol veľký, pretože potom budete dostávať krče do predlaktí. Takže dá sa tam nájsť nejaký ten kompromis toho sklonu. Ak nejazdíte vôbec v stupačkách, nemusíte napríklad toto vôbec riešiť. No a samozrejme, týmto ste si zmenili tú polohu. Častokrát netreba hneď kupovať zvyšováky a zvyšovať tie riadidlá do vyššej polohy. Väčšina motoriek je robených na priemerného európskeho jazdca, ktorý má nejakých 180 výšku, nejakých 80 kg váhu. Také sú nejaké tie čísla, čiže ak nie si dvojmetrový chlap, ale máš okolo 180, je vysoká pravdepodobnosť, že žiadne zvyšovanie riadidel, žiadne rajzre na svoju motorku nepotrebuješ. Potom sú rajzre, ktoré sú urobené tak, že iba dvíhajú, sú rajzre, ktoré dvíhajú a zároveň posúvajú tú os. Ty vieš dať naopak a trošku to posúvať dopredu. Takže tých možností je tam už potom veľa, len všimol som si, že veľa ľudí má strašné zdvíhaky, strašné rajzre a potom na tú motorku sadne a mám pocit, že sedím na čopri a samozrejme ani na jazdu v stupačkách to nie je dobré, lebo vravím, že potrebujem tú motorku mať dobre v rukách. Teraz si myslím, že by to bolo oveľa lepšie. Túto páčku, ktorú som nemenil, len som sklopil riaditka, tu by som povedal, že si ju aj nechám. Možno by som si takisto tú brzdu posunul kvôli tomu, aby som ťahal ďalej tú páčku a tým pádom mal ľahšiu tú kontrolu. Teraz tá spojka tu nájde fakt, že ako vynikajúco a bavíme sa o centimetrovom posune a o miernom zmene sklonu. Takže, aby sme to uzavreli, pre toho z vás, čo sa pýtal, že či sa to dá na tom Transalpe posunúť. Áno, dá sa to, teraz som tu tak na taký mierny túto dotyk, túto sú to milimetre, tu sa to ešte nedotýka. Čiže je to v poriadku. Pomerne dosť, pravdepodobne okolo 2-3-4 cm. Neviem povedať, o aký uhol, ale dá sa to posunúť. No a pre vás ostatných, ak chcete sa so svojou motorkou nejako pohrať pred tým, ako budete investovať do nejakých zvyšovákov, tak skúste tieto možnosti. Veľmi dobre sa s tým dá vyhrať, dá sa niečo získať, dá sa vlastne aj zvýšiť, ako keby trochu polohá tých riadidiel. Aj tá vzdialenosť, takže máte viac vystreté ruky, keď sedíte. No a sa nastavením páčok viete si urobiť ľahšie ovládanie, povedzme, na tej spojke alebo na tej brzde. Toľko teda odo mňa do tohto videa v rubrike MR-tipy. Ďakujem, že nás sledujete. Samozrejme, píšte nám naďalej na Motorrad, do fóra, píšte nám na YouTube, kde len chcete. Ak máte nejaké ďalšie otázky, rôzne nápady, čo všetko by sme mohli vám zodpovedať, či už zo sveta Adventure alebo všeobecne motoriek, to už je jedno. A my to radi natočíme. No a ako vždycky, ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalších videách alebo na cestách. Pozdravujem z Avia, majte sa pekne. Čauko!